Ahojte, v tomto videu ukážem prototyp mojej mobilnej orientovanej e-learningovej aplikácie, ktorú vznikla v rámci predmetu X. Témou projektu je platforma pre online kurzy s dvoma roлями – студентом a učiteľom. Aplikácia je postavená na technológiách React a TypeScript s nastavením White a používa Tailwind CSS na stylovanie. Tak pokračujeme ďalej na scenár pre študenta. Študent je sa prihlásiť, vie sa pozrieť, ktoré tu je kursy, vie sa zapísať sa na tomto kurz, vie sa začať moduly, vie prečítavať tie moduly, vie prichádzať na týchto kvízach a označiť ako dokončené. A tak vie pozrieť aj iné kursy. A na týmto všetko. Začíname ako učiteľ. Učiteľa je podobná stránka, na ktorej učiteľ vie upravovať kursy, тобто pridávať nové moduly, upravovať už dostupné moduly, upravovať aj otázky k týmto modulom, тобто kvízy. Vie aj deletnúť tieto moduly. Vie aj vymazať aj celý kurz. Aj vytvárať nové. Tu si môžem sa pozrieť. A takto je všetko pre celé funkcionalitu mojej webovej aplikácie, mojej mobilnej aplikácie.